Dnes nás čaká prvý súboj proti bossovi. Vítajte, milí diváci, ďalšieho dielu z vynikajúcej hry Darkest Dungeon Black Reliquary. Budeme pokračovať ďalej. No, takže čo to tu máme? Čo sme vlastne robili? Tak v krátkosti vám ukážem nejaké upgrady, ktoré som tu porobil. Už môžeme mať teda upgradeovaný na dvojkový level, čo sa týka zbraní a čo sa týka armoru. Potom som tu tak upgradeoval toto, neviem, či sa mi to bude niekedy hodiť, ale bude mi chodiť viacej trinketov, čiže na miesto 4 nám bude chodiť 6. No a takisto budú lacnejšie. Zatiaľ som odtiaľ žiadny trinket nekúpil a myslím, že jedenkrát som kúpil, pardon. Takže, myslím, že toto sme aj predtým mali vylepšené, aby sme mohli mať ako keby ďalší level, ale možno, že sme nemali, takže som to vylepšil. Takže možno si dáme ešte tento bookshot, vylepšíme. Čo mi to tu preskakuje, neviem to vylepšiť. A? Dá sa to aj tak cez to kliknúť, dobre. Takže to budú naše upgrady, čo sme urobili. Myslím si, že môžeme upgradeovať ešte aj toto tu. Čiže môžeme mať viacej týchto, čo robia ten refinement. To sa môže hodiť, pretože to je vo svojej podstate veľmi dobrá vec. Zadarmo si tam niekoho môžeš dať. Napríklad si tam môžeme dať tohto. Čo sa nám tu zatvorilo? Môžeme si tam dať túto a môžeme si tam dať napríklad tohto. No a oni tu získavajú, že si healujú ten stres a pritom nám refinementujú niečo. Rozumieš ma? Čiže tento Amber Dust nám premieňajú na tento Amber. Čiže to sa hodí a to je vlastne zadarmo, dá sa povedať. No a môžeme to spraviť aj tu. Takže aj tu môžu napríklad dvaja ísť refinementovať, meniť Amber na tento Lostek, ktorý sa nám tiež môže v budúcnosti hodiť, milí diváci, ale nechcem to tu zdržovať, pretože máme pred sebou ešte toho naozaj veľa. Hlavne ideme bojovať proti našemu prvému bossovi, takže možno to bude dlhý súboj. Čaká nás tento Janissary. Mal by som tam mať podľa mňa 4-3 hrdinov, ale ja som už nevydržal. Tento je v strese, takže tento nepôjde. Nevydržal som, ale máme dobrý tým v tom z takého hľadiska, že tento sa dokáže sám healiť. Táto sa síce nedokáže healiť, ale má celkom dobré itemy. Neviem, či tento item sa pre ňu hodí, tento Berserk. Potom táto má tiež celkom dobré itemy podľa môjho skromného názoru a takto tiež dokáže healiť. A potom tento je samozrejme náš healer, takže skoro všetci sa dokážu healiť. Takže možno by sme to mohli dať, ale bude to naozaj ťažké, ale je tu veľká odmena za to. Je to aj nejaká veľká trofej, tá neviem na čo vlastne je, ale to je nejaký meč. Poškodený meč, niečo Aragornové. Počkaj, teraz neviem, či som správne si zvolil. Myslím, že áno, čiže ja chcem ísť toto. Provisions. Dobre, som zvedavý. Milí diváci, keďže to bude ťažké, tak podľa mňa zoberieme akože enormne veľa jedla. Ja zoberiem, ja neviem, zoberieme 24, 26, čo zoberieme 30 jedla. Ja viem, že to je veľa. Možno by sme mali zobrať už všetko. Zoberieme 2 šovelky, zoberieme 2 antivenomy a zoberieme 4 bandáže. Čiže to je dosť veľa bandáží. A ešte by sme mohli niečo z týchto... Samozrejme torčky, neviem, či potrebujeme. Či to je vonku alebo vnútri. Scouting. Neviem, katakomby budú asi vnútri, takže... Minimálne, milí diváci, by sme mali zobrať takých pekných 12 fakiel. Zoberieme o jednu viac. Viete čo, ja zoberiem proste maximum toho jedla. 4 bandáže, to by mohlo teoreticky s odretými mošami stačiť. Nemal by som šetriť na ničom, pretože to je boss. To znamená, že mal by som sa snažiť proste to ešte doplniť o jednu tú bandáž napríklad a podobne. Ale z týchto vecí neviem, čo sa môže najviac hodiť. Neviem práve, že možno, že toto Laudanum... Alebo Clean Salt, nech sa vyklírujeme troška. Mám. This is not a man of villainy, nor a man of machinations. He is a man of honor, of dignity. The conquest on the valley is not his calling, not his purpose. Nonetheless, he stands steadfast between us and the reliquary. Grant this Janissary a noble death. Máme mu dopriať smrť ako... Locate the commander's camp and put a stop to his reign. Nevyzerá to ani nejaká veľká dlhá mapa. A pochybujem, že by ten Janissary bol tu. Takže tam ani nepôjdeme. Akože z logického hľadiska som sa na to pozrel.
Our cause is righteous, but requires funds. Dobre, musíme si dávať pozor na pasce, toto nie je žiadna sranda, čo sa tu odohráva. A ešte by som možno ušetril teraz jednu tú... O, máme scouting, tu je prvý súboj, milí diváci, tam bude Jedi série a máme to vybavené. Takže možno by som dal prvú faklu. Our path is revealed. March on. Takže prvý súboj, milí diváci. To nevyzerá ani nejaký extra ťažký súboj, si myslím. To by sme mali zvládnuť. Okrem tohto neviem, že ten komandér, aby sme možno mali prvého strieľať. Takže čo by sme skúsili? Ja skúsim túto vykrvácať. Nie, prosím, prečo si netrafila? Ja to nerozumiem. Dobre, takže použijeme abysov artillery. Dobre, takže tá hra je proti mne zameraná. Kámo. Nie. Tieto sú najkrajšie animácie. By som povedal. Čo majú títo bojovníci, sú najkrajšie animácie. No len tak ja mám problém, sa mi nepodarilo na takto poslednú ani zaútočiť. Tak čo mám urobiť teraz? Skúsime proste zaútočiť, tak musíme na prednú líniu. Alebo môžeme na toto. To znamená, že zvýšený damage, zvýšené accuracy. Troška si ho buffneme, aj keď on sa ako aj debuffne trocha. Aj, nepríjemný stres mi tu rozdávajú. Debuffnuté tiež. No čo sú za to? Čo je, že 12 accuracy, to je hodne veľký debuff. No a ja musím použiť túto standardnú strelu proti tomuto poslednému. Tak to nie je, kámo. Takto sme sa... Akože! Dobre, no, však oni si budú tu nak mysleť si, že ma zniškňa. Toto nie je proste, bo toto nie je normálna hra. Musíme na tohto zaut... OK, prvý hit po 16 rokoch, že som nikoho netrafil. 21, dobre, teraz mi to tá hra... Ona si myslela, že to vypínam, rozumieš ma, už to som dával aj skate a už som tam išiel do toho vypínača. Tak už rovno. 28, nice, veľmi pekný damage. Problém je ten stres. Ale tento sa myslím, že dokáže zbavovať stresu pomocou toho, že sa healí vlastným healom. Takže použijeme to, aby sme sa toho stresu trocha zbavili v ďalšom kole. Skúsime túto doraziť. OK, to sa podarilo, to bolo veľmi dobré, toto bolo... To čo? On sa premenil na kačera. Čo to trepem? Oni to nejako často dodžujú, ja neviem, čo mám robiť. Ale toto healuje aj stres. Neveľa, ale... Prečo to tomuto nevyhýval stres? To je divné. 43 kritika, oh my god, milí diváci, to znelo fantasticky. No, ale tento mi to rozdáva ten stres. To koľko dáva stresu? Čak tento, to rovno môžem vypnúť, čak tento bude mať toľko stresu, že to sa nedá. Skúsime ísť po ňom. Musíme dať krvácanie. Nemôžeme, aha. Ale veľmi dobrý damage sme mu šupli teraz. A ja by som... Neviem, či chce tohto healiť moc. Ale tak vyhýlíme ho trocha. Dali sme mu krvácanie, čo je nepríjemné, ale... Oni sa dvaja už premenili. Tak to je super. Dáme mu prečkrvácanie a dáme mu aj toto, aby sme vyhlili zase ten stres. A tento vôbec mu nehýlí sa ten stres. Ja tomu nerozumiem. Dobre, skúsime ísť po tomto predu. Lebo dáme backshot. Dobre, backshot bude na cooldowne, to nám nevadí. A skúsime použiť toto, aby sme tohto dorazili. Výborne, milí diváci, je to tu. Bohužiaľ, ten stres u tohto je príliš vysoký. Skúsime tomu teda demonický pull, to znamená, že skúsime ho pritiahnuť dopredu, to sa nám podarilo. No a teraz otázka znie, budeme healiť, alebo no toto nie je tento bombard dobrý na jedného nepriateľa. Čiže asi budeme healiť pre istotu. Mohol by teraz zaútočiť na túto, to by bolo vyhovujúce. 26, to čo mi dal? Oh my god. Skúsime sa ho zbaviť teda. Ja som mu dal tiež slušný damage. Nemusela by si krvácať. Nekrvácaš dobre. Výborne. A dorazíme ho. Výborne, milí diváci. Prvé kolo máme za sebou. Sme trocha nahitovaní. Získali sme toto. Takže teraz otázka znie vlastne, na čo to je. Skúsime to použiť, aby sme to zistili. Nemôžeme to použiť.
Táto jediná to vie použiť a tento. Tak to som mal použiť na túto, táto má debuff taký nepríjemný. OK, vieme na čo to je už. Extraordinary výkon. To znamená, že to... To čo, to 44, toto nie! Stres taký vysoký 44. To si robí so mňa rúkový chleba natretý s paštékovým rohlíkom. To už je neskutočná hra toto, čo mi tu robí na schvál. Dobre, tá hra je proti stieno, vieme, že je proti mne zameraná, ja by som nechodil sem, lebo máme zabiť Levating Janissary. Myslíte si, že bude tu a tu, že prejdem tri miestnosti a už ho naradno narazím? No tak to určite nie, to bude tu alebo tu. Takže ideme dole. Dúfam, že sa nebudem musieť vrácať, ale keď sa budem musieť vrácať, tak sa vrátim. Keď sme hladní, tak sa najeme. Keď si hladný, nie si to ty. Hlavne keď som vystresovaný, tak to nie som ja, neviem. Proste, že čo mám urobiť? Scoutovanie máme, nice. Tu je jeden súboj, tam Janissary nebude. Takže sme ten jeden súboj vlastne preskočili. Tu nám vlastne zhasla tá fakla skoro. Dobre, ale nie je to také hrozné. Nebudeme healovať, pretože tento je dobrý na heal... Čo tu majú pštrlsov obrovských, alebo čo? Nechtiac som asi dal iný spell, ako som chcel. Oh my god, to čo je? Sa mi nepáči. Tento dáva dobre šupy, ale aj tak by som radšej utočil na tých vzadu. Len nemám ako. Ešte dáme im tento barbarík. Ten ich celkom prinúti, aby mohli menej dodžovať. Takže im to troška ich debuffne. A debufflo to iba jedného. Tento sa dal riposte, ale za koho? Dobre, to je nepríjemné, nevadí. Skúsime teda zaútočiť na to vpredu. Tento nemá moc veľa možností na ako... Skúsime zaútočiť na Purgeom, aby sme ho hodili dozadu. Nie, milí diváci, máme tu nebezpečný doč. Nevadí, lebo tu určite budeme používať bombard. Tak to akože ja nechápem túto hru, že čo mám spraviť, aby som mal väčšie hitovanie. Títo vyzerajú nebezpečne, že sa tu tak nabafujú, že to nedám už nikdy potom. Okej, môžeme zaútočiť na toto a dať mu krvácanie, takže aby som to urobil. Jaj, ono ochraňuje henten. O, to nie je dobré. 22, to je slušný damage. Hneď sa aj môžeš vy, alebo ešte ani nie zatiaľ. Lebo chcem tu čo najviac útočiť teraz, aby som niekoho sa z nich aspoň jedného zbavil a potom sa vyhýlime dodatočne. Okej, to je nebezpečná zbraň. Akože v žiadnom prípade nechcem zabíjať tohto, ale... Chcem ho hodiť dozadu. Nehodilo ho to dozadu. Ja myslím, že ten jeden ho dokáže hodiť dozadu, nie som si istý, ale... tomu to by mohli dať trocha poko... Dobre, kamoško. Daj si toto. To som robil chybu, ale teraz, lebo... Teraz si dám heal a teraz vráti sa mu krvác. To sa znamená veľkú chybu. Nevadí. Ja rád utočím na tohto, ale to sa mi nedarí až tak. Teraz neviem, či mám skôr tohto skúsiť zabiť. OK, ten je na tom... Prosím, nemôžeš... Hodne veľký stres. Dobre. Skúsime troška sa zbaviť toho stresu pomocou tohto. To zbavuje stres iba niektorých, podľa mňa. Nie všetkých. OK. No, na koho by sme zaútočili? Skúsime na toho predného, aj keď toho nechcem veľmi hitovať. Dobre, ty sa sám vyhýl za 33, nice. Ako krvácaš, no ale nie je to také... To krvácanie nie je také... Oh my god, ten stres. Tento bude mať teraz resolvation, dúfam, že bude mať pozitívny. No jasné, paranoidný, takže možno sa niekedy nebude nechceť nechať vyliečiť. Veľmi zlá situácia, milí diváci. Za 15 sme dostali ďalší damage. Situácia sa stále zhoršuje. Dobre, ja by som na bombard, lebo týmto tohto môžeme zabiť. No, nevyšlo to. Ha! Dobre, dobrá smola teraz.
Dostal damage, ale nie je to také hrozné, stres nepríjemný. Dobre, čiže dorazíme tohto prvého. Dorazíme tohto posledného. Dúfam teda. Chest caver za 26. To mi zlomilo normálne žebra všetky. Toho posledného nemôžeme zaútočiť. Ani týmto breakthrough. Takže to nám nepomôže, takže použijeme toto. Krvácenie veľmi dobré. Tento stres je veľký problém. To lebo máme dvoch už skoro napomedzi veľkého stresu. Dobre. My v podstate musíme ich doraziť, ale máme problém s málo HPčkami. Musíme doraziť pomocou tohto. Výborne, milí diváci, jeden z... A tento je tiež už taký, že... Ďalšie kolo zomrie, myslím. Že keď si nevyhýlili ten... Au, to bolí. Dobre, budeme sa hýliť. Už potom nám zostane ma tento jeden nepriateľ a potom všetkých skúsim vyhýliť na maxime. Na maximum. Ale toto hodne štípe. Dobre, použijeme. No, mal by som si už šetriť tieto, ale... No a teraz budeme mať problém ho vyhýliť, pretože on je paranoidný, takže sme v keli. Viac menej. Takže tento vták bude akože bojovať ďalej. To by bola sranda teda. Dodžol to, nevadí. Pretože ja budem teraz healiť tohto predu. Za 14 critical a ešte bude dostávať HPčka plusové. Fantastická vec, potom urobíme aj takto. Dobre, tá je troška menej v strese. On sa nabuffuje, dá si toto, riposte, tomu nepomôže. A my teraz riskneme to na tohto. Neviem, čo budem robiť, lebo nebudem môcť nikdy healiť tohto. To je veľký problém, ale... Bo ten heal na týchto dvoch sa neoplatí. No, na túto sa oplatí. Ak bude krvácať, tak... Dobre, nekrváca, takže to pôjde. On sa už môže healiť iba sám! Rozumieš ma? Dobre, on má ten riposte, to je najväčší problém pre nás, lebo nám môže vrátiť ranu. Za 21. Fantastické. Zhoršuješ nám stres. Focus. Oh my god. Znova niečo pozitívne. To sme dávno nemali. Teda nejakú pozitívnu vecičku. Tento je takmer mŕtvý, ale ešte predtým nás zraní samozrejme. Ojojoj. No. Nie je to moc dobré, ale... My sme potrebovali niečo, čo môže zrušiť toto, že paranoid, ale to asi nemáme ako zrušiť, čak. Fakla, ideme dole. Tu by nemalo byť po ceste nič, iba pasca. Čo robíš? OK. Aha, ono nám to ešte, oni sme dostali damage na ňom. Tak ako pohoda. Neviem, asi to nedáme toho bossa. Nemám sa sám na seba, že ho nedáme teda. Ja potrebujem tohto vyhýliť a nechcem dávať ešte Fire Camp. Koľko jedla by som mu musel dať, aby som mu veľa vyhýlil, to bude veľa dlho trvať. Ešte, aby som išiel teraz smerom dole. Dobre. Teraz povedz mi, či môžem použiť toto Laudanum na niekoho. Čo ešte som dostal okrem toho? Tento kľúčik? Ale tu hodne rýchlo zasína tá fakla. To sa môžeme dať? Alebo toto? Čo tam mám dať? Toto? Troška viacej amberíku. Nice. Dáme si faklu. Toto musíme rozkopávať asi. No challenge is without its barriers, both proverbially and physically.
Ja neviem, to však to mi všetky fakle už zožralo. Boss bude podľa mňa touto cestou. Podľa mňa by sme si mali dať už toto. Takže nie som úplne spokojný, ale... Najeme sa. A poďme tu nejaké veci riešiť. Hlavne najprv tomuto APčka. Nemôžeš si sama dať tohle stres? To sa neoplatí toto. Môže to použiť na seba 20 stresu. To sa oplatí podľa mňa. Aj toto sa oplatí. Dobre, troška sme ho nabuffovali túto. Tomu skoro vôbec nič nedalo dole. Dobre, tak sme sa veľa vyhýlili. Toto nerozumiem, že kedy to je vystresovanie, potom keď máš ten kemp a kedy nie je. No nevadí, milí diváci. Z jakého dôvodu tu máme ambush, mi povedz. No, asi nie je toto, čo sa stalo práve teraz. Okej, nevadí, budeme to riešiť tak, že zaútočíme na týchto... Okej, no. Takže použijeme tento breakthrough. Tak, to si robíš srandu. Môžem retrievnúť sa k prom combat? Nie nás ambushli, že by som retrievol sa. Vyzerá nebezpečne, milí diváci. Oni sa akože neútočia teraz moc. Divné. Ja by som dal tento bombard na nich. Za 4? No tak to je teda... úžasné. Prečo nemôžem dať move? Za 12? To je málo. Okej, máme defaultné rozostavenie aspoň. To čo je? Fearful, úžasné. Ja skúsim dať retrieve from battle. Takže zhoršilo im to toto, ale... Prečo nemôžem na default? A môžem, OK? E tak tu budeme mať battle. Čiže to je ten istý battle. Aha, my sme... Tomu som ne... To som teraz asi pokašľal. Nevadí. Nevadí, lebo aj tak tu zomrieme všetci. Všetci tu zomrieme, chápeš to? Dobre, poďme na to. Oni sa budú aj tak teraz ešte buffovať možno. Mám strach, milí diváci. Dúfam, že ma podporíte v komentároch, aby môj strach prešiel. Lebo toto je neskutočné, čo sa to tu deje. Vie, ona to proste pasne, táto. No musíme to abandonnúť asi toto.
Za 19 je slušný damage teda. Ja skúsim ísť do týchto dvoch. Pekný damage. Mám strach. Keď za 14? Dostali ju dopredu? Nie! Dobre, ale táto môže veľmi dobre použiť to skákanie dopredu, takže ona môže zároveň ísť dopredu a použiť toto. Ale prosím ťa, veď to musí dať damage. Ma nehnevaj už hra. Teraz čo spraviť? Krváca, nie! Počkaj, teraz budem môcť za každým skákať dopredu, to je nevýhodné trocha. Dobre, na budúce môžeme skočiť ešte dopredu. Dáva 29, úžasné. Tento bude tak vystresovaný, že asi skončil za chvíľku. Dobre, dostávame do tela, akože nikto nemá HPčka teraz. Panické dýchanie si mala. Ale takisto full HPčka takmer. Ale však oni ma doničia naspäť, tak je to jedno. Dobre, dáme si toto, aby sme si dali stres dole, ale ono to iba z tejto dáva stres dole, to znamená, že to nefunguje na každého hrdinu. Iba veriaci hrdinovia to majú, aha! A to spravím, aby aj viacerí boli veriaci. Takže to sa hodí do takého buildu, ktorí sú veriaci. Dobre, máme jedného zničeného nepriateľa, aspoň tak. No jasné, že si tu vyrobí nového pidi žvíka. Ja nechcem prísť o týchto... Musíme to abandonnúť, túto misiu. My sme už len traja. Dobre, super. Takže budeme musieť odísť z tejto misie, milí diváci. No ja, nie mi to ľúto, ale... To je proste, toto je prehra. Dá sa povedať. Pretože my si nemôžeme dovoliť... Táto vlastne nemôže robiť nič, keď je tam. My si nemôžeme dovoliť teraz... Tu niečo vymýšľať iba s dvomi hrdinkami. Strova. Neporazíme toho hlavného bossa bez jedného. No. Možno neporazíme ani týchto troch, lebo... Nám dávajú hodne do tela, teda. Masochistická! Nepríjemné. Musíme odísť. Ešte sme nedorástli na to, aby sme dávali bossa, teda. Ak nás to pustí odísť. No, nepustí. Nie! Aj. Pustí ma odísť, prosím. Dobre. That will do. Limiting losses can be its own victory at times. Že... Ako nie je to zas taký fail, lebo sme niečo získali na tejto výprave, ale... Prišli sme o jedného hrdinu. Blizzard Resist, to je dobré. Ó, toto nie je dobré. Toto nie je dobré. Hanatofóbia, to je zaujímavý názov, také niečo existuje. No ako neprišli sme o tie dve trojky aspoň. Keď pozrel by som... Za 3000 sa toho môžeme zbaviť. To stojí 10 000 tieto dve veci, ale toho by sme sa mali všetkého zbaviť týchto vecí. No... Milí diváci, ďakujem vám veľmi pekne za vašu pozornosť. Bohužiaľ, zdá sa, že som ešte nedorástol na to, aby som chodil proti hlavnému bossovi. Našťastie sme prišli na jednu dvojku. Tieto dve trojky sú proste úplne zlikvidované. A asi by sme mali so 4 trojkami do toho. Takže na budúce to možno skúsime tak, alebo dáme ešte nejakú
takú menšiu misiu. Takže ja to samozrejme hrávam občas aj mimo kamery, ale ja som si myslel, že sme dorastli na to, aby sme dali už bossa, ale zdá sa, že sme nedali ani nejakých obyčajných. Máme ináč mimochodom, že kto všetko zomrel. Tak až tak, čo nám, často nám niekto nezomiera, no. Dobre, milí diváci, ďakujem vám veľmi pekne za vašu pozornosť.